Upozornenie: konzultujte užívanie doplnku so svojím lekárom alebo odborníkom na výživu. Tento výrobok by mali konzumovať iba zdraví dospelí starší ako 20 a viac rokov. Máme tu pre vás prichystané Crack Barbarian Edition od firmy Dark Labs. Konečne sme sa k tomu dostali. Je to jedna z najdrahších pump, čo sme skúšali, takže dúfam, že to bude stať za to. Povieme si niečo o zložení. Takže sú také základné zloženie v dobrom pomere, takže je tu citrulimálát 6 mg, čo je optimálna dávka, beta-alánin 3200, čo je paráda. Pentilatine, no nebudem to ani čítať, tie názvy sú také všelijaké kolomné, ale je to vlastne psychotropná látka. Potom tu je alpha-GPC, akože zlepšenie pamäti. Potom tu je N-acetyl a L-tyrosín, to má akože tiež za následok lebateľnosť a druhé je vlastne tiež na takú akože funkciu zlepšenia pamäti. Potom tu je silný stimulant Eria Essensis, čo je vlastne náhrada témačka, ale tiež je zakázaná. Má akože také isté účinky. Potom je tu bezvoľný kofeín v pomere dávke 300 mg a je tu ďalší kofeín citrát a ten je 225 mg dávke, takže dokopy tu je 525 mg kofeínu, čo je akože extrém. Potom tu máme 2 aminoseptán, to je vlastne DMH, tiež silný stimulant, a 2 amino 4 metyl, to je vlastne DMBH, takže ďalší stimulant. A potom tu je napríklad Ordenin, Gital, ale neviem presne teraz. Ordenin. To je sa mi zdá, že volačo medzi efedrinom a synefrinom, sa mi zdá. Není som si teraz istý. Urolofova, to vlastne je na trávenie a vlastne znižuje to krvný tlak a ešte tu je čierne korenie. Takže zloženie akože dosť brutálne. Takže o toto. Či je brutálne posúdiť sám. No akože tie dávky Eria Essensis stále na 500 mg, čo je bomba. Ja čo nemám nechty, to mám otvárať. Ja som si trošku študoval, no, ale sa mi to milí tie názvy. Ja si to môžem študovať a tak o tom viem píšu, ale... Tak aspoň bol aký základ, čo robí taká zložka. Idem na to. Záriň. A príchuť máme vlastný greb. A zase tu máš hrozno. Nakreslom. To mal aj Sevič, takisto greb, príchuť a hrozno. Asi grb z hrozna, alebo čo? Extrakt. Kukus. Toto je od Narka. A pekne sa to sype. No je to najdrahšia pumpa, takže buď to bude stať za to, alebo bude to len priemer. Žiadne hrudky sú tam není, ale takto sypky pumpu som ešte v živote nevidel. Nevadí. Ja si dám. Daj si. Takúto zarovnanú. No, môže byť. Neby si sa mal šetriť, keď máš Lebo mi to nerobilo dobre na spánok, tak som to obmedzoval. Ale potom som nemohol zaspať po pumpe. Ja som dneska nič nejedol. Mal som kávu ráno, keď som išiel do roboty. A jaká farbička. Toto nemá nič spoločné s grepom podľa mňa. Podľa mňa to aj neviem to, grep, podľa mňa to je hrozné. Ale je tu. Grep? Neviem. Takže sa si... Už sme jednu mali, kedysi. Čo sme? Undead King. A ešte sme mali Gold, ale ten tu nemá ani na recenzii, ale ten bol ako... Mali sme ho, dosť ale dobrý. nikto nevie, čo sme mali. To je vlastne tretí grep, čo máme. Na zdravie. Ako príchuť je celkom fajn. Príchuť je dobrá. Tá rozpustnosť trošku, no. Nebola až taká. Všetky by to bolo lepšie. Voľaké. Ale rozpustilo sa to. Voľaké to ostalo, aké ľudky, ale dalo za to. A to čierne korenie tam dosť cítilo. Na konci takým potom. Ja mám ešte v krku. To čierne korenie. Tá príchuť fajn bola. Dobre, to bude asi všetko k tomuto. A ideme si asi ešte uvidíme, čo to povie. Aké budú výsledky. Či dneska dáme nejaké extrémne výkony po tejto pumpe. No, ideme nohy.
No, však to ináč vlastne pumpu na nohu si aj nedám na nohy, takže dneska ich konečne dobre odcvičím, ale... No. A jak ti je? Povedz mi. No, na piču mi je. No čo? Dodali na mňa účinky, začalo to šlapať a ja tiež operujem, jasné, že? Cítim raučanie, už by som aj začal cvičiť. Mi hovorí, že má zimnicu. A akože už aj zimnica na mňa dobieha. Tak šlape. No začala šlapať akože brutálne. Pripomíname na D3 Aj dýchavičnosť, aj brnenie, všetko. Teraz mi to akurát aute nastúpilo. Pozor tiež pod strečnou smerom do 10 minút a už som vystrelený. No a ďalšie je odstav. To som si dal zároveň odmerku a už neviem, čo by som robil so sebou. Ideme si zacvičiť do 365. Ideme poradné nohy. Dali sme si toho Barbariana. Hovorím, ja som pumpu už nemal strašne dlho, takže na mňa dovolali všetky účinky. Čak ja už som 3 týždne nemal pumpu. A žiadny kofeín, všetko som obmedzil. No, to by som ja asi nevydržal toľko bez pumpy, ale... Akože zatiaľ brutál. Nákopnutie špičkové. No, ty máš všetky nežiadúce účinky sa dostavili. Ja mám všetko teraz momentálne. Všetky možné pičoviny, čo sú tam nahádzané v tej pumpe, tak všetky má. No. Ako zatiaľ by som povedal, že zatiaľ sa to uplatí. Za tú cenu. Neviem, či druhýkrát to bude účinkovať, ale teraz akože extrém. Tá pumpa je skutočne dobrá. Je to lepšie než Undead King? Ako určite Undead King bola akože sračka. Keby som to kúpal za 72 €, ak to stalo z začiatku, tak určite by som to neodporúčil. Ale neviem, nešlapala mi tak dobre. Ale tento Barbarian je skutočne šlap. Tak, chutilo to jak prach na prane. A neviem, už by som si to nekúpil zas. Akože hovorili, že World's strongest pump ever. Akože najsilnejšia úplne na zeme guli, keď to vyšlo, tak to stalo 70 €. 70 € to stalo. Ale mňa to kúpovali tedy v dobrej ceny. Najdrahšia je táto asi Barbarian. Lebo vtedy sme kupovali Undead King za 45 alebo 7. No. Tento Barbarian nás vyšiel po 56 €. Však ale jak dlho sme čakali na tú zľavku? No ináč bolo to dosť drahé, no potom to kleslo. Si? Ale Barbarian je furt drahý. Si zober, že stále sa drží. Čak je, ale... Adam bude... Ale ten pomer tých látok je neskutočný tam, akože neviem už čo lepšie vymyslia, ale tí dávky sú extrémne. Je tam Primal Edition a ešte... No, ešte Gold, ten sme už mali. A čo ešte z kreku? Však tí kreku majú milión. A vyskúšame všetky. Teda, ja vyskúšam všetky. Takže naspäť burci. Zhodnotíme pumpu, ktorá šlapala neskutočne. Som strašne milo prekvapený. Mal som kopcovitú odmerku a to, čo bolo vo fitku, to bolo neskutočne. Takto dobre a kvalitne som si už dlho nezacvičil. Čo by som chcel povedať, tak nemal som z toho žiadne vedľajšie účinky. Odhadol som si fakt, že tú odmerku sadla mi perfektne. Nástup bol do nejakých 10 minút. Keď som to rozhýbal na pase, tak trošku začala aj taká zimnička, také vraučanie. A neviem, ja tejto pumpe dávam 10 z 10. Za mňa najlepší pre-workout, jaký som mal za dlhú dobu. No, takže, čo by som k tomu dodal ja? Tak, ja by som tomu povedal toľko, že na mňa to bolo akože extrémne silné. Tá jedna odmerka, to neskutočné voľačo. To som si neodhadol toleranciu, to bolo na mňa až moc. Mal som nejaké kreše, všetky možné účinky. Mal som napríklad žalúdok, nemožnú žalúdku, aj som mi čablu hodil. Potom sa cítil na tréningu, no akože mal som energiu, ale strašne ma vypínalo, že normálne som mal zavratiť, keď som dvíhal, keď som hlavne tlakoval, tak odpadávačky, takže na mňa to akože až moc extrémne účinkovalo. Tejto pumpe by som dal tiež asi 10 z 10, lebo to je extrémne silné.
je to akože dosť naložené. Takže tento krek sa im vydarí. Si myslím, že ani silnejšie volačo nedajú, však toto už je extrémne. Čo chceš, že silnejšie. Pridali tam Pridali tam volačo. Akože medzi klasickým krekom a medzi Gold tam nie je veľký rozdiel, tam je akože to dávkovanie, že tam zvýšili dávkovanie. Ale tu pridali voľaké látky, napríklad tu máš, neviem či až 4 stimulanty. Ešte ten alostachin sa mi zdá, že Ordin sa mi zdá, že je tiež voľaký stimulant. Neviem teda presne, ale viem, že tu je nabúchaný stimulantov dosť. Ja som teraz unavený, ja už... Akože chuť príjemná, rozkusnosť bola tiež dobrá. Nástupok bol rýchly, už aute mi to začalo hneď extrémne mi to začalo, zás keď som šoferoval. Takže toto bolo asi k tomuto kreku, takže je to dosť veľká pecka.